Nedá sa újsť, veď svet to svieti sám. Nedá sa újsť, pred sebou samým netkam. Že keď tu spomínali Jakuba, včera sme išli do pivárni, nie, Števo išiel s nami. A oblíkol sa čil už takto vo oblečený, jak je aj teraz. A odchádzame a jebol si ten širák na hlavu a Petra mu hovorí, že tebe čo, drbe, ty ideš se širákom 9 hodín. A Števo jak stál na tej chodbe, tak že a dal dole širák. Víš, a ten ksít jak Jakub, že No a čuže, jak to širák dobrý. Čo si mohol, aký mladý soplák, že náušnicu do ucha. Raz je na širák. No, nie? Čo, jak mladý soplák, náušnicu do ucha. Pôjdeme teraz vytrepať Julo, tú povedz pivárni. volačo. Jaký tam chodia vlastne do pivárni, Peťa? Normálny. Nechodí tá naša partia, čo bola kedy chodila. Ja neviem, ja Kto tam chodí do pivárni, Lenka? Nikto. Taký mladý, ušáci? Nikto. Nikto? Perný se synom. No, perný, že Nie Petra. Tí sú tam väčšine. A včera tam sedeli pred nami starý perný s mladým na pití obidvaja, nie Petra? Oni dvaja a s nimi sedel Krehák. A vyprávali sa volačo Ivanovi Štekovi, že ten by nezastrelil živého tvora. A mladý perný hovorí, tomu zastrelil, minule mi to zastrelil. Pamätáš to na to, jak sa hádali? S tebou furt lásko mám. Mám chuť servát. S tebou se země točí, o lásko mám. Máš hezký modrý oči, nežně milou tvář. Toto, ja to mažem. Jen chvíli být s tebou sám. Trošku láskavých nás mám málo. Toto zrovna nemusíš natáčať. Čo? Jak dopíjam. Na zdravíčko. Zeptej se mě na cokoliv. Tu poznáš? Poznám. Sme rádi, sme žrali. Aj? No. Co je ve mne, ak te mám rád. Daj pohárik, Lenka. Poď. Ja budem tam. A idem ja tam. Prečo si taká Nebuď smutná? múdry aj ty. Takže koľko oného mi tam dal. Julo, ty nesieš ani kokolu? Pepsi cola tam je. Čo som hovorila, že je tam. Oči plačú. Ani jeden strich si nedáš?